ďalšia GPS, takže kam ideme teraz šeť? K hendamu vykričníku asi na konci mapy, čo je. Bože, prečo ma to zase otočilo? Čiže ja idem celý čas iba rovno, nehybem proste Ačkom, Dčkom ani myšou a zrazu proste idem úplne na opačnú stranu. Nemám ešte brokovnicu. Teraz ideme kopať, sa mi zdá hroby, nie som si zdal, myslím, že tu budú nejaké hroby. A už prišla zima, za koľko tam budeme mať tú priateľku trojnohu. A potom asi spravíme novú bejsku, dáme tomu pri tom kopci alebo niečo. A možno to potom ukončíme. Vojta kouká na projev SPD, ty hraješ túhle mŕtku, na koho mám koukať? To je mŕtka táto hra, si blázen? To je tento rok najlepšie, čo vyšlo, ty pepega. Uvidíš ten nudný endgame a zmeníš názor? No, ja len viem, že stala tá hra 30 eur. Sú hry, ktoré zaplatíš 60-70 a vypneš po 2 hodinách, už nehráš, rozumieš? Táto stala 30 a už mám 15 hodín, alebo koľko. 15 hodín máš len kvôli tomu, že kým si postavil dom, to bolo 14,5. Možno kvôli tomu, že keď som postavil dom, tak ten môj kokon ho išiel zosekať sekerou. Brokovnička? Kamoško, s touto brokovnicou. Bože, prečo sa idem druhým smerom? Prečo mi to zase otočilo? Ty blázen. Jemu to odťalo normálne hlavu. Serus. Ty kokot, aký agresívny, ty pičus. Ajme si zajebať, že to není CS-ko. Oho. Hej! Hej! Hej ty! Je nie zima? Mám sa ňou rozbehnúť, či čo s ňou? Oh, možno nie ku mne. Možno ma ide objať, nech mi je teplo. Ty štetka. Môžem sa ťa dotknúť? Môžem sa ťa dotknúť? Prosím, iba jeden dotyk. Iba jednou rukou, prosím. Tak ja do piče, ona ma rozosmeje, ty kokot. Zúfale, ale kokot, prestaň. Kotlár by čo spravil, že? Čo by v tejto situácii povedal Kotlár? Padlo mi 18 let, šel som na diskotéku, stál tam sekuriťák, řekl mi stop, vstup zaplať, stál pěstí, usnul mi tam. Čiže, jak som zvedel celý čas a zistím, že som tu bol, tak sa dovracám. Počkej, tu sme boli, čet. Ja som jeblý, tu sme boli. Ďalšia mi je možnosť kam ísť. OK, už iba týmto smerom, čiže asi je tam posledné, čiže kde môžeme ísť, posledná vec vidím na mape. Nie, tam bude ešte potom niečo. Oh, či idem ho rozhýbať brokovnicou? To nie je po mne. To ide po mne! Nemôžem sa hýbať. Chápeš, to ja som sa nemohol hýbať. Fuj, fuj. Brokovnica. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Koko vyjebany. Na ráno. Ty to ten inventár, otvoríš inventár a dostaneš infarkt. Ty kokot vyjebany. To čo ho preplo? Kokot vyjebany. No mi zo snehu po mne vyskočil, videli sa ho blbca. Bože, nič viac? To čo je za nejaskyňu? Sigri tam je? Idem pozrieť. Prečo si ma ojebali? Čo tu robia nákupné košičky? Počkaj, surač, som nechcel. Počkaj, prečo si najskôr skôr nepoviem a neporozmýšľam, čo vlastne vidím? Kvôli čomu? No nič, mám tu niekde sánky. Ty kokot, pozor! Ty blázen! Speedrun. Čo je tu, čet? Kokot vyjebany, čo to je? Get down, son!
To je akože, počkaj. Čo to kurva bolo za Lidl, akože strich? Čiže ja som neznášal čítať seminárku pre triedou. Seminárku? A neviem, čo je ty blázen. Čo? Poď! Nemám náboje. Nemám náboje. Super. Kokot. Som aj zlako tomu nastrelil na hrudník. Katana. Ukáž. Ja nechám kam zmizli, ak my sme tam mali boss fight. Prišiel tam nejaký dedek s brokovnicou a všetci zmizli preč. Kde budú? Musím ich ide nájsť všetci. Počkaj, tu bude strašný skup teraz. Tu sa budú hodiť sánky. Nič. Počúvaj ma, ty zdochli jak vyjebany. Aha, jasne, počúvaj takhle s chrbátom. Počúvaj, ty je koľko? Počúvaj, to si robíš pič, že ma dal takto rýchlo, ten dement. To zmení pod vodou. Isto mi to není zima v tej vode, že? Kokot vyjebaný, ja som len zlakol, čo tu robí postavený? Ten dement. Som začal s velom? Hej no. A dívaj sa. Ahoj. Nič tam není. Prečo sa bojí? Už je kámoška čet. Kokot vyjebaný. Pičus. Ja nemám krížik doma žiadny. Ale po tých hororoch si som rozmýšľal, že sa dám. Na každej dvere, obrátený ale, hore nohami. Spravím presný opak, že tu chlapci démoni, že tu máte ako čistý priestor, môžete sem prísť. Podmienka mňa a mojich blízkych necháte na pokoji a pohoda. Box. Stay in the cube. OK, stay in the cube. Film, hej, poďme za chvíľku, kde chláni. Spravím túto časť, kde som teraz. Spravím, stay in the cube, to bolo, hej. Ups.
Počkaj, čo? Počúvaj, ako teraz mi vysvetlí niečo, teraz mám možnosť odísť preč a koniec hry, alebo ostane ma môžem pokračovať. Takže to je koniec set, to môžem akože savenúť a ako pokračujeme ďalej, hej? Ja som zvedal, a tak vieš, ono to je teraz okresaný príbeh, takže tam bude isto toho ďaleko viac, ale aj tak je to halus. Toto srandy, veľo spod pero, zdaj si hneď on, lebo boxeros nabral som. Díky pekne, toto vám muselo stačiť, žiadny Spotify, iba YouTube, robím to zo srandy.